Vážené dámy, páni, dovolte, aby sme ešte spravili záverečné defilé. Ideme zadávať titul Boj. Poprosím víťazov, zajcov, Suky a Psa, aby sme zadali Boja mladých. Potom budeme pokračovať na titul Bob a Boss. Tam postupuje Boss, Boj, Hej a víťaz, svetový klubový víťaz Suka, svetový klubový víťaz Pes a Boj pokračujú na ďalšie súťaže Bob a Boj. Tak nech sa páči, dvoch zajcov. 81. Pes. A Usúk 46. Po dohode s pánom magistrom Kaudinderom zadávame titul Boj Sovi. Ešte tieto páni ostávajú a poprosím svetový klubový víťaz Suka a svetový klubový víťaz Pes, nech nastúpia do kruhu a budeme zadávať titul BOB a opačného pohľavia titul BOS. Tak nech sa páči, spravte taký lepší kruh. Po dohode s pánom rozhodcom titul BOB získava vodič číslo 79. Andrička, dousmej sa, ťupni si. Počkej, to bude mejdan. To bude mejdan. Voláš, že dnes prídem v útorok. Zabrázi na skurtu. Pri najlepšom, povedz, pri najlepšom. Ideálny čas je viac. Rúkerej kvení ješ. Krša, čak párta. Granule dopredu, granule. Granule sú tak ovde. Veľké. Toto sú tri najlepšie psi? Všetko najlepšie psi! Od 1, 1, 2, 3 a 4 malé vreco. 4 pien. Milan, len sa nepotkne. Kde je Ríšo? Ríšo, poď sem! Odtiaľ to fotiť. Niekto pil, nech vyhne ruku. Poďme, nefotkne Milan. To sa neboj. Dneska tu máme toľko fotografov, že... Počkaj. Dobre. Máme to. Ďakujeme za prezentáciu. Ešte Boj. Poháriky vám ešte dodáme. Aj,
A páni, ideme, ešte si pridaj pohárikov tej triede strednej jedenáctka Vodečka. V triede otvorenej 17. Vodič, titul CAC, CC, gratulujem, nech žijú Čechy. V triede pracovnej 24, výborný 1 CAC, CC, 24. Helen, prestaň. A v triede šampiónov, výborný 1 CAC, CC, 20 centička. Ideme na sučky. 55, trieda stredná, výborný 1 CC, CAC. Jožo, 70, jednotka, trieda otvorená, sučka, výborný jedna, CAC, CC, a zároveň verte si vrecka. Vyťazí tried. Áno. Áno, to tam má ísť. 74, súka, trieda pracovná, výborná, 1 CAC. Telko. Telko, granule. A 79, výborný, 1 CAC, CC a svetový klubový víťaz. Merko, počkajte. A to bude prvý tréner. Ešte máme záverečné súťaže. Najkrajší pár psov, bola asi jedna skupina prihlásená, tak nech sa páči na prezentáciu. Ďakujeme. Vážené dámy, páni, dovolte, aby ste to uzavreli. Chcem poďakovať rozhodcom, rozhodcovi pánovi Stavbindingerovi za posudzovanie aj hospitácie, čo si robila. Pani, chcem poďakovať vám všetkým, hlavne firme Fitmin na sponzorské granule, pásky a na celé podujatie. Chcem poďakovať Technickej univerzite vo Zvolene, že nás tu prichýlilo a dovolilo nám zorganizovať túto svetovú klubovú výstavu. Chcem poďakovať všetkým vám, čo ste tu prišli a prispeli a spravili sme si takýto pekný kinologický deň. Takže záverom ešte veľká vďaka a slovenskému klubovi zdar. Zdar! Zdar! Zdar!